7 dôvodov, prečo Slovensko nesmie poskytnúť grécku pôžičku. Dôvod číslo 1. Poskytnutie pôžičky nie je solidarita. Solidarita je pomoc bohatých chudobným. V Grécku sú 3-krát vyššie platy a 4-krát vyššie dôchodky ako na Slovensku. Grécko je bohatšia krajina ako Slovensko a Slovensko nemá čo pomáhať bohatším krajinám. Slovensko môže Grécku pomôcť, keď budú v Grécku platy a dôchodky také, ako na Slovensku. Dôvod číslo 2. Peniaze, ktoré by Slovensko poskytlo Grécku, by obratom išli zahraničným bankám. To preto, lebo Grécko má dnes predsa dlhy a potrebuje ďalšie pôžičky na splatenie existujúcich dlhov. Viac ako 70% gréckého dlhu držia zahraničné banky. Takouto pomocou Slovensko len pomáha zahraničným bankám chrániť ich zisk. Dôvod číslo 3. Slovensko nie je banka. Grécko si dlhé roky požičiavalo peniaze od bank. Teraz banky nie sú ochotné Grécku požičať preto, lebo Grécko je po x rokoch socializmu krátko pred krachom. No tak sa obrátilo na krajiny, ale Slovensko nemá čo požičiavať, lebo nie je žiadna banka. Navyše, už vonkoncom nemá čo požičiavať krajine, ktorá je krátko pred krachom. Dôvod číslo 4. Pôžička Grécku problémy nerieši, iba ich oddiali. O rok alebo o dva budeme mať presne tieto isté problémy opäť. Problémy Grécka sú tie, že majú mimoriadne vysoké výdavky štátnej správy. Napríklad odstupné pre zamestnanca je až 100 násobok mesačnej mzdy. Znamená, keď zamestnanec má 2000 eur mzdu, tak musí dostať 200 000 eur odstupné. A tieto problémy musí si Grécko riešiť. Pôžička ich nevyrieši. Dôvod číslo 5. Pôžička Grécku je hrubé porušenie Lisabonskej zmluvy. Volá sa to síce pôžička, v skutočnosti je to pomoc Grécku, preto lebo Slovensko tieto peniaze neuvidí buď vôbec, alebo hrozne dlho. A pomoc iným štátom Lisabonská zmluva nedovoluje. V článku 125 Lisabonskej zmluvy je napísané, že za svoje záväzky ručí každý člen eurozóny samostatne. Dôvod číslo 6. Grécko sa do eurozóny dostalo podvodom. Robili tzv. Kreatívne účtovníctvo do takej miery, až tie čísla nejak upravili, aby boli akurát tak prijatí do eurozóny. V skutočnosti Grécko nikdy od 95. roku nikdy nesplňalo maastrichtské kritéria a preto nikdy nemalo byť prizvané do eurozóny. Jednoducho Grécko so svojím hospodárením, so svojou socialistickou vládou do eurozóny nepatrí. Do eurozóny patria krajiny, ktoré hospodária zodpovedne. Zodpovednosť je cudzí pojem pre všetkých socialistov, či gréckych alebo našich. Siedmy dôvod. Pôžička Grécku je mimoriadne zlý signál pre všetkých nezodpovedných investorov, nezodpovedné vlády a nezodpovedných voličov. Lebo všetci uvidia, že nič sa nedeje, keď je zlé, príde niekto a zachráni nás. Preto pôžičku Grécku musí Slovensko odmietnúť.